Čaute, milí upotenci a milovníci dobrovoľného sa sebe poškodzovania. Vítam vás opäť a zas pri tejto, ako Klári to mám povedať, ja aj pri tejto hre vyjebané. To čo je za mapu, čo sme v Tajvane do piče? A my sme tu uviedli na mieru, moja vnúčka Klárka mi doporučila túto super hru. Zatiaľ mi to ide, Klári, kúkaj na to. Klárka, teraz čo? Babka, si v piči. Teraz ich rozmajnádujem, Klári. Ja to asi rozjebe. I hate it here! I wanna go home! Vážení a milí, ideme na to piče. To sú fakt podrbaní Tajvan ninjovia. Klárka, vybím zuby z huby. Pôjdeš si aj vydýchnuť trošku, ako pospať a tak? Nie, ja nevydýchujem. Oh, hello there! Ideme ich restovať. Klárka, zapni šláger, prosím. OK. Som sa neoženil, už ma žena by